Musíte mi veriť. Ráno som prišiel do školy a vyrušoval som pred matikou. Tak si ma vytiahla Bora Rošova na chodbu a tá ma mlátila a nikto nevidel. A už ťa zbyla niekedy predtým? Len dnes. A vieš, čo je potom zvláštne? Prečo máš na čele modriny, ktoré sú podstatne staršie ako tie z dnešného rána? Nemám. Vidíte toto? Pod čerstvou modrinou presvíta žlto-zelená. To značí rozpad hematínu a ten trvá niekoľko dní. Preboha, Vilko, koho kryješ? Musíš nám to povedať. Ak ťa v škole bije niekto iný, ak ťa šikanuje, som tu, aby som to vyriešil. A ako? Zajtra odchádzaš do Amsterdamu za mamou. No tak tu skrátka ostanem. Len mi povedzme na tých grázlov a ja to z nich vytlčiem. Pretože môjho syna nebude nikto otlkať. Zbila ma Bora Rošova. Ja neviem, pani doktorka, čo s ním? No, najprv ho pošleme na CT hlavy, aby sme vylúčili poranenie mozgu. Potom ho vyšetrí neurolog. A môžem k nemu zavolať aj psychiatra? No.